Čaute ľudia, môj meno je Viktor a vítam vás pri ďalšom videu na rýchlovečky a dnes si ukážeme, ako spraviť perfektné, rýchle, jednoduché muffiny s čokoládou. Nebudú čokoládové muffiny, budú skôr také vanilkové a sladké, to cesto, ale bude tam nadrvená čokoláda. No a ako prvé si dám do takéto nejaké väčšie misy tieto suroviny. 200 g prerosiatej hladkej múky, 100 g práškového cukru a jeden takýto balíček kypriaceho prášku. To je 12 gramov. A ako posledná suchá surovina bude vanilkový cukor, domáci vanilkový cukor. A ak chcete vidieť, ako si spraviť takýto domáci vanilkový cukor, tak sa môžete tuto prekliknúť na video, kde som to ukazoval. Do misy si pridám približne 2-3 lyžičky. Vezmem si metličku a všetky suché suroviny poriadne premiešam. Ďalej si pridám mokré suroviny, tie sú 3, maslo, mlieko a vajce. Mám tu 120 g masla roztopeného, možno, že vám to teraz príde veľa, že veľmi veľa tuku tam ide, ale nie. Môžete pridať aj obyčajný olej, ale maslo je lepšie. Čiže 120 g masla. Jedno vajíčko rozbijem. A 120 ml mlieka. Môže byť aj trošku teplejšie, ale nemusí. Všetko spolu premiešam. Cesto si dám na chvíľku na bok a zoberiem si dosku na krajanie. Na doske si nakrájam 100 g 50% čokolády. Takéto môžu byť aj trocha menšie kúsky. A pridám tieto kúsky, týchto 100 g pridám k cestu a zamiešam to. Ďalej si zoberiem ešte zo pár kúskov čokolády a nakrájam si na také väčšie kúsky, ktoré dám potom len také 2-3 navrch na tie muffiny. Teraz si vyhrejte rúru na 200 stupňov a vezmem si takýto plech, ktorý je troška iný ako normálne plechy a vlastne je to plech na muffiny. Muffiny môžete piecť buď tak, že vyolejujete alebo vymastíte maslom vnútro, alebo si kúpite takéto kožičky a dáte ich do tejto formy. Zobral som si takéto dve lyžičky, jednu polievku, jednu čajovú a budem plniť tie formy cestom. Približne takto jedna lyžička sa rovná jedna forma. Nakoniec môžete a nemusíte teda dať si ešte navrch nejaké kúsky čokolády, len takto pichnúť si ich z vrchu do cesta. A teraz sa môžeme dať do vyhriatej rúry na 200 stupňov približne 15 až 20 minút. Keď budú hotové, to uvidíte. Muffiny sa po 20 minútach krásne upiekli úplne do zlatista. Vidíte, krásne tá čokoláda, tam je pekne vidieť zhora. No a teraz ešte ochutnám, že aké sú dobré. Ale treba ich trocha vychladiť, lebo potom sa tak ešte trocha dorolia. Úplne jemnúčke. Parádne. Dúfam, že sa vám tento najlepší recept na najlepšie muffiny páčil. A ganu určite lajkom a odber, pozrite si môj Instagram, kameru na Instagram. Uvidíme sa na budúce a čaute.